Ahojte, zdravím vás pri mojom 5. videu a to znamená len jedno. Malé jubileum. Toto 5. video som si predstavoval úplne inak, kvôli tomu, že malo ísť na Valentína. Malo byť 5. v poradí, takže som si myslel, že ho spravím špeciálne. Valentínsky špeciál. To znamená, chcel som nejakého hostia, chcel som nejakú valentínsku súťaž. A čo sa stalo? Proste som sa z toho... V živote som takéto niečo nerobil, tak strašne som si to plánoval, až z toho vzniklo nič. Odignoroval som celý víkend, celého Valentína a povedal som si, že videjko natočím neskôr. Tak preto aspoň takto symbolicky 5. časť. Minule som si otváral balíčky zo Shrouded Fable. Mal som ich 8. Slúbil som, že dneska si otvorím tieto ďalšie 4, ale povedal som si, že keďže som vás okradol o ten valentínsky špeciál, dneska to spravím troška inak. Spravím to tak, že si otvorím balíčky, ktoré mi prišli z aukcií, z burzy, z dražby, nazvime to ako chceme, najviac sa mi asi páči tá aukcia. Tak zapájam sa teda aktívne, dajme tomu, do rôznych týchto skupín, rôzne tieto burzy, obchody, predaje a sem tam niečo vyhrám, sem tam si niečo kúpim napriamo. Väčšinou ma ale baví to prihadzovanie a teda potom tá samotná výhra. A mne prišlo odstupom, posledných mesiacov zo pár balíčkov a ja som ich neotváral. Keďže som teoreticky vedel, čo je v nich, aukciu som vyhral, je tam to, čo som vyhral, alebo teda aspoň dúfam, možno keď to otvorím, tak tam bude nejaká ponožka, tehla, hoci čo, neviem, možno tam budú fejkové kartičky, ja dúfam, že nie. Väčšinou sa oplatí teda nakupovať od ľudí, čo majú dobré recenzie. To určite aj odporúčam, kto by chcel toto skúsiť, kto chce teda nejaké tie dražby a aukcie, tak určite asi na feedbackoch. Veľa ľudí si tam na tých feedbackoch zakladá, nie tým, že ich vyžaduje, ale tým, že teda ich chce, aby tí ľudia to písali aj na seba, lebo keď niekto začína svoj prvý obchod, áno, je to také nedôveryhodné, nie je možno dobré začať rovno s nejakou bombou veľkou, zapýtať za to 400 eur a teraz teda čakať, že niekto nebude chcieť teda osobný odber alebo nejaký feedback. Vôbec nie je problém, keď to nie je osobný odber, funguje to teda cez pakety, cez poštu, hoci ako sa dohodnete, len teda kto je tam úplne nováčik a nemá ten feedback, tak asi sa možno oplatí začať s nejakým bulkom alebo proste s nejakými kartičkami navyše, po prípade nejaké kocky, mince, podložky, hoci čo zostane napríklad tých trainer boxov alebo rôzne teda promokartičky a veci, ktoré sú navyše, čo sa ľudia možno neboja až tak kupovať, že nevidie ich to tak draho, ale predajca dostane svoj feedback a pomaličky si to zbiera a potom je jasné, že môže predávať aj niečo lukratívnejšie. Mne sa tiež raz stalo, bohužiaľ, že som naletel z toho dôvodu, že mal som rozrobených asi 5-6 predajcov napriamo, nie teda cez dražbu, aukciu, to je to správne slovo, aukcia, ale napriamo, pretože som si napísal rovno zoznam vecí, rovno zoznam teda kartičiek, ktoré mi chýbajú v albume. To som teda verejne dal post, verejne som dal príspevok, že teda tieto kartičky hľadám, či niekto nemá z tej série niečo. Mne sa postupne začali ozývať, lebo som chcel toho trošku viacej, tak som si tých ľudí vyselektoval, niektorí sa ozvali až za týždeň, potom boli doslova urazení, že jak to, že od nich nekúpim, keď som to chcel. Ja feedbacky našťastie nejako nezbieram, samozrejme píšem od tých, čo to kúpim, niekedy zabudnem, ale keď sa oni pripomenú, není problém ten feedback napísať, mám to rád, je to sympatické. Chápem, že to predajcovia potrebujú. Ja sám keby predávam, tak asi ten feedback teda by som potreboval, nemám ho. Spolieham sa možno na to, že ľudia si ma vedia dohľadať možno na sociálnych sieťach alebo takto na YouTube s tým, že toto, čo robím, je môj feedback. Áno, že asi ich ja neoklamem, aj keď teda mohol by som, ale asi by to nebolo úplne OK. Takže čo sa týka tohto, som na to tiež naletel, kupoval som rôzne série, sety, ten mi poslal 20 kartičiek, z toho ten 30, z toho všetko išlo super a medzi týmito možno 5-6 predajcami, s ktorými to frčalo, tam bol bohužiaľ aj jeden podvodník, samozrejme komunikácia 100%, kartičky na fotkách, všetko bolo úplne OK, ale ja som nepatral v tej skupine nejaký feedback, asi tam ani nebol. Tam je hlavne podozrivé, vždycky to si musíte pozrieť, že ako dlho existuje ten facebookový profil, ako dlho je ten človek pridaný v tej skupine, kde sa dejú teda tie aukcie v tej burze a možno podľa toho sa dá vydedukovať, že či ide o reálnu osobu alebo či si často mení mena a profilovku.
a hlavne teda vždy je podozrivé, keď tam je nejaká jedna fotka alebo 10 pridaných fotiek, ale v jeden deň. Takže ide o podvodné profily, čo ten človek vždycky strieda. Väčšinou sa to vždycky dá spätne dohľadať podľa čísla účtu, rieši sa to cez banky, ľudia sa dávajú dokopy, chcú to stopnúť. Veľakrát sa aj vie, kto to je. Ale asi sa nikomu nechce ísť zháňať, ja neviem, po ulici niekoho Bratislava, Nitra, Košice a čakať ho tam alebo čo. Takže možno je iné, keď niekto spraví nejakú drahšiu kartičku alebo drahší celý ten tréner box, že to predá za stovky eur, tak je to asi iné, jak sa to rieši. Ja našťastie som prišiel o nejakých 13 eur vrátane poštovného, ktoré bolo teda 4, ale hovorím, všetko prebiehalo OK, pomedzi tých 5-6 predajcov mne sa to stratilo, že niekto by mohol byť podozrivý, všetko úplne šlapalo, všetci mi to postupne posielali, tu komunikácia začala teda viaznuť, až na to teda, že stále mi ponúkal aj iné kartičky, aké som chcel, aj toto. To už bolo teda zvláštne, už som videl, že sú tam kartičky, ktoré sú není len v anglickom jazyku, čo mi bolo podozrivé a hlavne keď prišla kartička Eevee, PSA desina, PSA, áno, to je vlastne PSA, to je vlastne grading kartičiek, to znamená, že ten človek, čo sa prezentoval, myslím, že to bola vtedy že žena, asi sa mi zdá, v skutočnosti je to chlap, je priamo z Nitry, to sa zistilo a v skutočnosti teda žena, ktorá to nepozná, ktorá to predáva len čo mali deti, má nejaké dieťa a predáva to, otvárali balíčky, nebolo tam nič drahé, proste má to naskladané, alebo sa tomu venovala niekedy, alebo tak. Už to bolo zvláštne, že mala kartičku ogradovanú a PSAčkom, čo je vlastne Amerika a najväčšia gradovacia spoločnosť, možno funguje aj inde než v Amerike, ale myslím teda, že gro je Amerika a už to bolo zvláštne. Takže mi bolo jasné, že takáto osoba nemôže mať ogradovanú kartičku, že určite to neposlala do Ameriky, určite to nekúpila, ani nič, predávala to velice pod cenu. Potom som si dohľadal, že tá fotka je stiahnutá vlastne z internetu a už mi bolo jasné, že sa k svojim veciam nedostanem. Kúpil som to za 9 eur, malo to byť zo pár kartičiek, nenechal som sa našťastie nalákať na tie ostatné, aj keď to bolo veľmi lákavé, ale teda 9 eur plus to poštovne, myslím, že okolo 13, možno ani nebolo 12,80 to bolo, alebo koľko presne. Takže aj ja som na toto naletel, ale mám tu ďalších veľa, 10, 15, 20 predajcov, čo som vyskúšal, posielajú to úplne v poriadku. Takže len teda pozor, keď budete takto sa snažiť kúpiť niečo na nejakej burze, či už nejaké teda, že to tam budú dražiť, zase dražba je podľa mňa strašne zlé slovo, ale teda keď tam bude aukcia, budete to aukciovať, neviem, asi. Keď to budete aukciovať na aukcii, tak myslím, že je to v poriadku, pozerajte feedbacky, pozerajte reálne facebookové profily, pretože je to vždycky teda cez Facebook, kde sa to na Facebooku, je to facebooková burza. V špeciálnej skupine, kde sa treba overiť, pridať jedno s druhým. Ľudia sú tam väčšinu teraz aj dosť teda hákliví, čoraz viac sa to sprísňuje kvôli takýmto podvodníkom, skalperom, kšeftárom, obchodníkom. Kopec ľudí vykladá zo skrine staré Pokémon karty, ktoré sú 99% fejkové, lebo myslím, že pred 25 rokmi alebo takto, hlavne aj takto na Slovensku sa dali kúpiť tie kartičky u Číňanov a možno aj v knihkupectvách alebo v papierníctvách hlavne, aj ja som to kupoval aj s bratom. Vyložila pani celú krabicu, tam boli kartičky naukladané, krásne leskle, pozerali sme čo tam je, každá stála 10 korún, tie lepšie 15, to bolo strašne veľa peňazí, dneska by to bolo 30 až 50 centov, vtedy bolo 15 korún teda naozaj veľa a rodičia nám to teda kupovali, bolo to každý si vybere jednu alebo dve a ešte túto, ale tie kartičky neboli práve, pre nás boli 10 z 10. Krásne leskle, Pokémoni tam boli. Dneska, keď som tie kartičky pozeral, nie vyslovene dneska, ale za posledné 2-3 roky, lebo tiež som si myslel, že otvorím šuflík a všetko tam bude drahé a bohaté, tak nie je to tak. Kartičky boli výrazne menšie, extrémne leskle a nakoniec to bola nálepka. Čiže od tej zadnej strany Pokébalu, ktorá je, keď je fejková, tak je výrazne vidieť, aké by to atramentová tlačiareň vytlačila, že je to strašne inej farby, zafarbené, veľmi modré, tmavé, tak od tej vrstvy sa to dalo odlepiť a boli to aj akože nálepky. Pre nás detstvo krásne, kartičky dneska bez hodnoty, iba takej tej emocionálnej a kartičky mám tu doteraz, mám tu niekde pod šuflíkom zahrabané, takže nebudem to asi teraz vyťahovať.
Je to nadlho, kým by som to našiel, ale určite to niekedy do budúcich videí ukážem a môžeme sa potom na to spolu pozrieť, že čo sa vlastne zbieralo vtedy v tých rokoch 2000, 2004, nejak tak tomu, aj skôr asi, hej, aj skôr, keď to teraz prerátam vlastne, že koľko mám rokov a kedy sa to asi mohlo zbierať, ale teda myslím, že v rokoch 2000 určite. Dobre, extrémne som sa rozkecal, Shrouded Fable dneska dávame bokom a dneska teda si ukážem, sám sebe si ukážem, áno, dneska sebe aj vám ukážem, čo som si vlastne vtedy tak vybojoval, vyhral a vyaukcioval asi. Mám toho viacej, ale to, čo som našiel po ruke, toto som prednedávnom teda, strašne ma mrzí, že tu není meno, od koho to je, nepripravil som si to. Jan Slota? Asi trepem, neviem, ak áno, ďakujem. Nepripravil som si to a to ma trošku mrzí, mohol som dať aj s touto cestou nejaký feedback. Je to v krabičke Black Bolt, ale nemusí to tam byť, áno, mi to poslal v tejto krabičke, asi reálne nepamätám, aké kartičky sú tam, či som chcel zase nejaký bulk, aby som si doplnil album, alebo aby som si teda niečo do herného balíku namiešal, ale toto si určite otvoríme. Ďalej tu mám túto, ani neviem, či to môžem ukázať, je to krabička od liekov. Krabička od liekov, ktoré tiež prišli kartičky. A toto je od Tomáša Tóta z Nitry. Super komunikácia, za mňa 10 z 10. Ponúkal mi toho veľa, veľa toho mal, zbiera kartičky. Dobre, neukázal som nejaké informácie a adresu, takéto super kartičke. Krabičke to poslal. Ale neviem, či tu môžem ukázať krabičku od liekov a algoritmus alebo YouTube si bude mysleť, že tu lieky propagujem, ale prišli mi už kartičky aj v krabičkách od mačacieho jedla, od kapsičiek, čo bolo strašne sympatické. Ja sám mám teda 2 mačky, kocúra a mačku, takže bolo to super vtipné. Jedna prišla v liekoch a ďalšia teda prišla v originál a reálne nepamätám si, aké kartičky sú tam. Túto jednu v tých liekoch som už otváral od Tomáša, pretože sa tam nachádzal Snorlax, ktorého som chcel posunúť ďalej, nechcel som si ho nechať, chcel som ho posunúť, aj sa tak teda stalo pre môjho kamaráda Šimona. Pamätám si, ako sme ho na Pokémon Day, nejaký ročník 2021, 2, 3, neviem, v Trnave, športovej hale a všade možné okolo sme ho proste hľadali a nebol dostupný naozaj ten Snorlax. Asi ho dám sem. Tento Snorlax bol dosť nedostupný. Bola len taká tá dúhová verzia. Všade tu sa ukáže. Tu. Ale tá nebola taká pekná, taká sympatická. Predávali ju hlavne draho. Tento klasický Snorlax sa mi podaril teda takto získať, tak som mu ho daroval. Bol extrémne nadšený a tiež, lebo naozaj veľmi sme ho zháňali a nebol vôbec dostupný. Takže túto krabičku od liekov s kartičkami som síce otvoril, ale vyťahol som len toho Snorlaxa. Takže približne viem, aké kartičky by tam mali byť, ale teším sa, keď ich konečne ohmatám a teda uvidím aj na vlastné oči. Ak by toho bolo málo, čož pochybujem, lebo extrémne dneska veľa rozprávam a úplne som sa tu rozcítil, ale nevadí, lebo takto som si ten YouTube formát aj predstavoval. Tak, ale keby náhodou, mám tu ešte jednu krabičku, ktorá je pomerne dosť plná, ledva sa zatvorila, tak by sme si ju rovno ukázali. Takže asi sa poďme do toho pustiť, lebo myslím, že toto video bude úplne špeciálne dlhé. Aspoň vám týmto vynahradím ten 5. výročný diel valentínsky. Dobre, pustíme sa do liekov. Ja to takto teda otvorím. Kartičky sú zabalené. A ideme na to. Kartičky sú už v slívoch, nie sú v tých toploaderoch, tých tvrdších slívoch, ale cestu prežili a myslím, že je to veľmi pekne slušne zabalené. Dáme si to takto, dáme si takú klasiku ako balíček. Crobat. Tieto kartičky sú extrémne krásne. Sylveon. Strašne som rád, že ich mám. Tomáš, veľmi pekne ďakujem. Fakt to je super. Lucario. Za mňa úplne, že 10 z 10. Najviac týchto kartičiek sa mi asi páči Butterfree. To je fakt, že srdcovka 151, veľmi dobrý Pokémon. A čo sa týka
herného a nejaké herné tie pravidla si povieme asi na budúce, lebo teraz keby to obkecám, to video má pol hodinu, čož by som bol nerád. Už teraz myslím, že bude mať 20 minút, takže to bude rekord. Takže za mňa určite Butterfree Crobat najkrajšie kartičky. Sylveon, jasné, veď to je úplne klasika. Paráda. Takže to sú také najkrajšie asi z nich. Ani Lucario nemá teda zlú nejakú grafiku, čak to sú veľmi pekné karty. Lucario je veľmi aj používaný v herných balíkoch, alebo bol používaný, neviem či už je úplne že out. No, pozrieme sa na toto. Na to som zvedavý, možno o trošku viacej kvôli tomu, že tie kartičky, čo som otváral pred chvíľkou, boli také viac čerstvé, ale toto už mám doma teda nejaký ten mesiac. A som extrémne zvedavý vlastne, že čo som vtedy tak strašne chcel a potreboval. Je to zabalené takto. Čo tam bude reálne? Aha, to sa takto otvára. Som veľmi prekvapený. No, let's go. OK. Ich je trošku viacej. Tých kartičiek. Tu sú aj kódy. Tie sú všetky moje. Môj milášek. A ideme na to, ale toto si akože asi prebehneme, už vidím, že to boli čisto, ešte sú takto zvlášť zabalené, že to bolo čisto do albumu, neviem teda, že či sú tam aj tie alt art, full art kartičky, dobre, ich celkom dosť, wow, OK, dáme si balíčkovú klasiku. Ideme na to. Ježiš, ich je strašne veľa. Nemám takú veľkú ruku. Wow, brutálne. Takže toto som vlastne vyhral v aukcii. Toto som si vyaukcioval. Vidíte, aký to má aj ten pattern? Úplne je to super. Vidieť, že tie kartičky sú z novej edície. Myslím, že by sa nemali ani nejako opakovať. Tak teraz som vám dal zadarmo jeden kód. Vystrihovať to nebudem, tento je váš. Kto to video pozerá, kto ma sleduje, tak získal jeden kódik. Ale myslím si, že to nikoho aj tak nebude zaujímať, že vy tie kódy aj tak nezbierate. Ale teda prekvapilo ma, že to bolo takto rozdelené. Možno teda od tých klasických basic kariet a tých holo a reverse holo. Dneska som jaký štedrý. Myslím si, že reálne to je asi tak predelené, ale nevadí. Ja tie kódy zatiaľ aj tak len škrečkujem, zbieram, takže aj keď by to náhodou niekto použil, nech sa páči, ja vám doprajem a dovie, či ja sa odhodlám ich úplne, že reálne používať aktívne. Ale toto je teda nálož karetná, netušil som, že tam bude toľko kartičiek. Neviem, či všetky idú, nie, tento bol dole hlavou. Takže to je ako otvárať, fúha, ale 5-6 balíkov. Takže môj ukecaný úvod 15 minútový vám aspoň nahradím týmto, že toto všetko takto prelistujem. To máte ten valentínsky darček odo mňa. Takže úplne super. Musím sa na tieto kartičky pozrieť. Sú z nových edícií, sú plnohrateľné. Takže ja si to určite pozriem, vyskladám. Lebo ako som už spomenul dávnejšie, tak ja tie kartičky vidím, kto je tam, viem na to zareagovať, ale pre mňa sú dôležité aj tie útoky, tie ability, čo sú tu, aj aký je to typ. Či je... wow. To je super. Extrémne krásne karty. Takže pre mňa sú tie kartičky dôležité hlavne aj z toho iného hľadiska, aj do albumu a keď sa mi opakujú určite aj do balíčku, ktorý stále nemám vyskladaný, som na to lenivý, stále mám len nejakú predstavu, že týchto by som chcel a keď ich nemám, tak proste si ten balíček nechcem bez nich vyskladať, čož úplne som v tom sprostý. Takže je to tak. Dobre, dostali sme sa na záver. Extrémna nálož kartičiek. Trošku ma mrzí, že teda ten úvod som tak prekecal, že som takto povysvetľoval nejaké tie veci a tieto kartičky som len tak prebehol.
Ale podľa mňa určite by sme sa mohli vrátiť k niektorým, možno aj tým vizuálne krajším, aby to aj pre vás bolo zaujímavé a vysvetlím vám tam tie útoky, tie životy, tie veci a aspoň teda z týchto kartičiek by sme si mohli povedať, ktorá je dobrá, ktorá je horšia, čo si ja o tom myslím. Každopádne ešte táto natrieskaná krabička nás čaká, takže možno ten Shrouded Fable, ktorý sa nachádza tu, ešte chvíľočku počká a že by som sa pustil do tých vydražených, vyaukciovaných vecí a potom by som názorne teda vysvetlil, že ktorý útok čo znamená, tak možno práve, že túto komunitu by bolo dobre tu budovať, lebo ako som už povedal, ja vám nebudem tu dávať žiadne investičné rady, pre mňa sú Pokémoni, není takáto investícia, samozrejme trošku sa v tom pohybujem, vyznám sa v tom, ale určite si netrúfnem niekoho navigovať na nejaké investície, lebo ja sám by som to nerobil, pre mňa je to zábava a preto som aj rád, že taká komunita sa tu možno zbiera. Nikoho neodsudzujem, každý nech to zoberie podľa seba, ja to beriem takto. Všetky tieto kartičky a veci ukladám na kalendár, samozrejme, ten musím pripomenúť. Momentálne, ak sa točí toto video, máme Pidgeotto. A Pidgeot bude, áno. Takže takto ten čas uteká. Kto to sleduje od toho tretieho videa, kedy som to tu odprezentoval, tak toľko to dní už ubehlo, kým som natočil 4 a túto 5. Zároveň takto na záver chcem poďakovať a znova spraviť, pretože mám 100 odberateľov, za čo veľmi pekne ďakujem, ale myslím si, že na toto ešte reč príde neskôr v ďalších videách. Takže tebe neostáva nič iné, iba sleduj to.